Jeden deň ako sa práve začína. V tejto časti si vyskúšam prácu mestského policajta, otestujem policajného psa, skontrolujeme parkovanie, nasadíme papuču a pozrieme sa na verejný poriadok v meste. Nech sa páči, policajné jeden deň ako sa práve začína. Ahoj, ja som Mišo. Ahoj, ja som Peťo. Som na mestskej polícii v Bratislave. Nejdem si to vybavovať nejakú pokutku, ale teda idem tu vyskúšať si prácu mestského policajta. Čo všetko robí taký mestský policajt? Mišo, no, dnes ti ukážeme, že to nie je možno len o papučiach a riešení dopravných prístupkov. A počas dňa navštívime kinológiu, večer pôjdeme na zásahovú jednotku a samozrejme skúsime si aj tie dopravné prístupky, možno aj osadenie nejakej papuče. Super, mám aj nejaké oblečenie pripravené, mám nejakú vašu uniformu, budem mestským policajtom takým, ako sa patrí. Ideme ťa vystrojiť do uniformy mestskej polície Bratislava, ak ti nájdeme dobrú veľkosť. To je so mnou vždy taký väčší problém. Dobre, tak ideme sa obliecť, teším sa na to. Uchádzači, ktorí sa chcú pridať do radov mestskej polície, musia splniť niekoľko základných podmienok. Tou prvou je dosiahnutie veku 21 rokov, taktiež musia splniť bezúhonnosť, rovnako musia byť zdravotne spôsobili, fyzicky, ale aj duševne spôsobili. Taktiež je tam podmienka mať ukončené stredoškolské vzdelanie aj s maturitnou skúškou. My si už potom tých uchádzačov, ktorí teda sú úspešní po prijímacom konaní, sami vyškolujeme v rámci nášho školiaceho strediska. Není krajšieho mestského policajta momentálne v Bratislave. Si kakos. Môžem ísť rozdávať rovno papuče. Ja som pripravený. Tak čo hovoríš, Peťo? Budeš zo mňa teda pekný mestský policajt? Alebo už som akože tu pekný mestská policia, náchopte veľké logo. Určite si v tejto chvíli najkrajším mestským policajtom. Z toho vybavenia teda máš nohavice, máš polotričko a bundu, taktiež opasok, ktorý je neoddeliteľnou súčasťou každej výbavy, každého policajta a policajtky. Topánky si ešte prezujem, samozrejme, že nebudem v týchto teniskách, to mám svoje. Toto mám v rukách nejaký špeciálny opasok, dostanem, dúfam, že ešte púta a dostanem do aj... Zbraň ti asi nedáme. Zbraň nedostanem, no však to som aj rád vlastne. No, v zásade je to uniforma, ktorá nám postupne dosluhuje, čo skoro by ich mali nahradiť a nejaké nové vybavenie, funkčné trička, lepšie nohavice. Takže máš to čest si skúsiť medzi poslednými sa do nej obliecť. Super. Naše psi sú poriadkovými psami, to znamená, že teda zasahujú opäť v situáciách, kedy dochádza k rôznym bitkám, teda sú to možno presne tie nebezpečnejšie situácie. Taktiež sú súčasťou protestných zhromaždení, nejakých masových väčších zhromaždení, ktoré sa tu konajú, pretože predsa len ten pes vzbudí aj taký väčší rešpekt, takže využívame ich najmä na túto poriadkovú robotu. Čauko, ja som Mišo. Ahoj, ja som Roman, ja ťa vítam u nás na stanici útvaru zásahovej jednotky a služobnej kinológie. Čo ma tu čaká? Počul som psíkov pred chvíľkou štekať. Dostanem taký ten oblek? Áno, dostaneš celý ringo oblek, ktorý bude chrániť tvoje telo, nakoľko budeš nám robiť chvíľku figuranta. Keď si sa už rozhodol, tak si to vyskúšaš, ukážeme ti nejakú poslušnosť. A teda si spravíš toho figuranta, aby si vedel, ako to funguje a ako to naozaj je, keď ten služobný pes už sa do niekoho pustí. Môže sa to naučiť akýkoľvek pes? Môže to byť čivava napríklad? No, podľa môjho názoru sa čivava tieto veci nenaučí. Podľa toho, jednoznačne musí to byť psík, ktorého povahové vlastnosti umožňujú ho používať ako služobného psa. A najčastejšie sú to rôzne ovčiaky, či je to nemecký ovčiak, belgický ovčiak, alebo napríklad Rottweiler sa dá používať. Doberman sa kedysi používal, ale hovorím, väčšinou sú to ovčiaky. Toto je Bela, toto ahoj, je naše 9-mesačné šteniatko. Čau, čau. Zoznamíme sa, áno. Bela. Budeme kamaráti. Dobre, áno. Ahoj, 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 ahoj. Šikulka, šikulka. Teraz je povedať, že k nohe a takto správu z rukou. K nohe. Tá šikulka si, ty si ale šikovná. Poď, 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 vedľa mňa. K nohe, povedz veľmi k nohe. Tak, pri mne, pri mne, pri mne. Bela, pri mne. Sadni, sadni u nohy. Tak si šikulka. Je toto 9-mesačné štenia a ono sa pripravuje vlastne k tomu, aby raz mohla robiť
toho zásahového psa v rámci nášho útvaru. Väčšinou to funguje tak, že ho máš na vodítku a teda keď prídeš aj nejaká bitka, tak sa snažíš použiť toho psa, aby sa tie osoby od seba rozdelili a už ich nepustil k sebe. Poviem ti to takto. Nehal by si sa pohrísť psom? Nie. No, takže 99,99% ľudí sa nenechá pohrísť psom. Určite. A radšej si dajú pokoj. Z času na čas sa nám stane, že sa stretneme s nejakým zaujímavejším alebo možno vtipným prípadom. Väčšinou sú spojené so zvieratkami. Takže naposledy sme boli privolávaní k hadovi, ktorý sa plázil po chodníku. Mali sme už niekoľko rokov dozadu šakala, ktorý sa pohyboval v centre mesta. Taktiež veľmi horúca téma boli diviaky, ktoré sa potulujú sem tam po intravilane mesta. Takže väčšinou sú to skôr takéto kuriozity so zvieratami. Priatelia, táto časť Jeden deň ako sme síce na začiatku celej epizódy, ale možno, že už aj na konci. Takže sa s vami lúčim, ďakujem, že ste to pozerali a čauko. Kokos, to je hovado. Pozri sa, on má normálne, že smrť v očiach na mňa. Ty vieš. Nech to prípada, že vymaš. Ježiši Kristi, ja sa bojím. Stoj, čo sa bojíš? Čo? Čak si chlap, nie? Chcel si to vyskúšať, tak to vyskúša. Chcel, no. A teraz som taký chlapček iba zrazu. Dobre, keď by si padol, tak sa hneď otoč na brucho a hlavu takto zasun dole. Nič dobre. Iného. Dobre, takže sa ukludni, lebo použijem psa. Čo je? Čo je? Kamky. Ten náraz. Ono sa to možno na kamere nezdá, ale je to fakt sila. To je normálne, to dá takú šupu do tela, napriek tomu mám ten oblek a cítim to. To je normálne, že šupa do tela zrazu. Mestská policia, stoj, lebo použijem psa! Pomoc! Ah! Pomoc! Ah! Stojom, drž! Drž! Tak, ďalej. Mám pre tebou rešpekt. Si nebezpečný. Ja nie, iba on. Jemu hovorím. Je to jasné. Čo si blázon? Ty brďo. Dobre. To je že brutál. Ja som normálne cítil, jak sa zahryzol a normálne jak trhal. On normálne že šklbal. On normálne šklbal. Toto keď sa proti tebe rozbehne a si na obchodné a proste len si opitý a chceš byť veľký hrdina, tak si to fakt rozmysli. Nechceš byť veľký hrdina. Stisk psíka, takzvaného káma. My, pozrite sa. Reálne budem mať modrinu. Taký stisk má cez taký hrubý oblek. Má ten psík napriek tomu takýto brutálny stisk. A teraz si predstavte, že na sebe nemáte ten oblek. Ja by som mal momentálne túto. Tak tu by mi končila ruka. Už by som mal len kyptík. Takže naozaj je to nebezpečné. Dávajte si pozor a nerobte hovadiny. Mestská polícia je poriadkovým útvarom mesta. To znamená, že našou prioritou je zabezpečovať verejný poriadok. Taktiež sa venujeme ochrane životného prostredia. Rovnako kontrolujeme dodržiavanie všeobecne záväzných nariadení jednotlivých mestských častí, ale aj mesta. Stali sme sa aj neoddeliteľnou súčasťou rôznych protestných zhromaždení, verejných zhromaždení, kde spolupracujeme s policajným zborom. Takže tá škála našej činnosti je skutočne široká, ale teda, ako si aj ty povedal, patrí tam aj tá oblasť dopravy, ktorú teda tiež riešime. Ahoj, ja som Michal, teším ma. Ahoj, ja som Eva. Ahoj, teším ma. Čau, ja som Michal. Čau, Tomáš, vítam ťa u nás na okresnom veliteľstve Bratislava Petržalka, mestská polícia. Som rád, že si prišiel. Som pripravený ísť porozdávať papuče. Uvidíme, či to bude iba o tých papučách. Pojeme skontrolovať celú lokalitu Petržalke, nejaký verejný poriadok si pozrieme. Čiže není to len o tých papučách a tak. Áno, ono, veľa ľudí to tak má zafixované a preto som to tak na úvod povedal, aby sme sa presne k tomuto dostali, že
veľa ľudí má zafixovaných tú mestskú políciu, že riešite iba papuče a že vlastne nič iné celý deň nerobíte, ale ako si sám povedal, je to napríklad aj taký pes, čo... Sádneme do auta, prevezeme sa tu po Petržálke a uvidíme. Tak ideme teraz po Petržálke. Tuto máme niečo. Toto v poriadku asi nebude, že? Vlastne nie, pol auta, keď mu stojí na tráve. Čo následuje teraz? Ideme nasadiť papuču? Teraz vlastne pozrieme celé auto, nafotíme si ho riadne, aby sme zdokumentovali vlastne priestupok, čo sa vozidlo dopúšťa, alebo majiteľ toho vozidla, čo sa dopustil tým, že ho tak odparkoval. Pozrieme si hlavne čelné okno, či náhodou nie je označené už iným ZTP preukazom, preukazom zdravotne postihnutej osoby. Tým pádom by sme nemohli dať imobilizér, ale iba oznámenie za stierač. Chápem. Posun sa trošku ďalej, aby to vozidlo bolo celé vidno. Čiže teraz máme vozidlo odfotené. Čo nasleduje teraz ďalej? Teraz nasleduje to, že v dnešnej dobe veľa vozidiel má vlastne elektróny, čo sú aj dosť drahé na niektorých vozidlách. Treba odfotiť ešte ten, že není poškodený, alebo už bol poškodený predtým, kde sme tam dali. Tankam idem dávať ten imobilizér. To je strašne záhadné zariadenie toto. Hlavne treba dávať na to pozor, keď to tam budeš osádzať, aby si neobil blatník, elektrón, čo si nafotil. Takto si to vlastne rozložíš. Jasné. Túto nálepku ti odlepím, lebo tu budeme dávať na okno. Tá sa dáva na okno, dobre. Tu máš kľúče. Kľúč. Dobre, vyťahni ten zámok k sebe. Aha. Teraz sa ti to oddelilo. Spodok zásnuje spod koleso. A toto opatrne, aby si neobil auto. Tak prevesíš a zasunieš. Jednou rukou si to prichyť, nech ti to neuteče. Keď tak si pomýkaš trošku to... Tak, dobre, je, tam. Otočíš zamknuté. Tento imobilizér má nejaké číslo svoje? Áno. Čiže keď teraz niekto zatelefonuje na mestskú políciu na známe telefónne číslo 159, tak nahlási aj toto číslo? Nie. On iba nahlási, že dostal vlastne imobilizér na ulici, kde sa to stalo. To sa nahlási potom operačnému stredisku a oni už potom budú vedieť, keď niekto zavolá na číslo 159, povie, že čo sa stalo, že má... Jasné. Imobilizer tak hneď vedia, že to je imobilizer číslo 583. Vozidlo je zabezpečené týmto imobilizérom. Ja vám ďakujem veľmi pekne, že sme si to takto v krátkosti dokázali vysvetliť. Treba si zvážiť, treba dávať pozor, kde parkujete, ako parkujete. Takisto sa to týka aj iných priestupkov. Treba dávať pozor aj, či správne venčíte napríklad psíka v sade Janka Krála, či ho nemáte na voľno. A treba zdvíhať tie exkrementy, lebo potom veľmi ľahko sa do toho šlapne. Útvar zásahovej jednotky a kinológie je v určitom zmysle aj takou špeciálnou jednotkou Mestskej polície Bratislava. Policajti, ktorí teda do nej nastúpia, musia prejsť určitým aj výcvikom, teda naozaj dbáme na to, koho do nej zaradíme. Sú to mestskí policajti, tak ako aj ostatní, robia tie isté veci, čo ostatní, ale teda navyše tam majú aj to, že zasahujú pri možno nejakých nebezpečnejších situáciách, a teda v rôznych bitkách, rúvačkách v centre mesta. Majú aj vizuálne trochu iné uniformy, takže asi vzbudzujú aj taký väčší rešpekt, ale teda, ako som povedala, väčšinou pri takýchto nebezpečnejších situáciách. Verejný poriadok v rámci obecných a mestských polícií je jedna z prioritných úloh. Tu nie je len o tom, aby sme my prišli k veľkým veciam typu hľadané osoby alebo osoby v pátraní alebo trestné činy. My sa zaoberáme a hlavne to vychádza z tých drobností. Od znečisťovania, od ľudí bez domova, od správania sa mládeže na uliciach, konzumácia alkoholu na verejných priestranstvách. Verím, že sa nám podarilo aj za práce, za pripojenia útvaru kinológov dosiahnuť silný útvar, ktorý dokáže zjednať v rámci svojich kapacitných a personálnych možností ten poriadok v uliciach. Čo je taký najčastejší prístupok tuto na tej najrušnejšej ulici na Obchodnej? Zákaz jazdu asi, ne? Áno. Zákaz jazdu, státe v pešej zóne. Alkohol. Alkohol. A rušenie nočného klubu večer. Lebo po desiatej. Už sme 2 minúty po desiatej. My sa teraz nachádzame v aute mestskej polície. Vyšli sme do ulic a ideme strážiť bezpečnosť a pozerať sa, že či náhodou niekde nejaký prístupok sa nepácha. Keďže už je po desiatej, tak už aj nočný klub treba užívať. Čiže pozor na to. Uvidíme. Haló? Haló? Pome. Sem, dobre? Dobrý večer. Tu máte cyklochodník krásne a vypo. To nie je cyklochodník, ale že vidíte, aký cyklochodník sedia.
Ale vidíte, že tam je zúžená cesta na prípad. Ale na to je to určené. Tam sa ani nemestí auto a nie či bicykel. Tak ale nie po kolajniciach, priamo v strede, ešte sluchátko máš v ušiach. Sluchátko mám vypnuté, ale príde mi tu bezpečnejšie. Čo? Po kolajniciach? Vyhradený jazdy tu. Pane, nemáte čo? Dobre, občiansky preukaz vás poprosím. Takáto jazda sa môže zdať pre toho chalana, že vlastne je to v poriadku, ale nie je to v poriadku, pretože naozaj, keď máš sluchátka v ušiach a ideš v strede električkovej koleje, tá električku zozadu nemusíš zaznamenať a predsa len tá električka je veľký kolos a môže naozaj nastať taký problém, že ťa zrazí a potom už je problém. Už je naozaj veľký problém, čiže dávajte si naozaj pozor a toto je naozaj že zbytočná vec, ktorú ohrozuješ seba a ohrozuješ aj ostatných, naozaj, že úplne zbytočne. Čiže jazda v strede električkovej trate ťa stojí 10 eur, ale môže to byť aj 50. 50. Môžeš dostať aj 50. Keď... To sme prižmúrili všetky oči. Toto je dosť častý problém asi na tejto ulici, predpokladám, pretože tu je vyznačená cyklotrasa pre cyklistov. A keď takto stojí to vozidlo, ako stojí tento taxikár, tak vlastne blokuješ pre cyklistov bezpečnú zónu, kde môže jazdiť. Keď už tu potrebuješ zastaviť na tejto ulici, zastav tu na blikáčky na nevyhnutnú dobu, ale určite tu nesmieš takto stáť. Útvar zásahovej jednotky a kinológie rieši výlučne verejný poriadok na území mesta Bratislava. Ako jediný útvar sme útvar s celomestskou pôsobnosťou, to znamená, že kdekoľvek nás potrebujú, kdekoľvek je nejaký problém, tak hliadky nášho útvaru vedia viac menej okamžite zasiahnuť. Práve sme prijali hlásenie, že na Troječnom námestí v Bratislave nejaká mladá partia chalanov ukradli zo stavby nejaké zábrany, sú s tým v parku a robia tam nejaké proste nepríjemnosti, tak sme zapli majaky a štartujeme za nimi, pretože tu už naozaj nejde o 10 eurovú pokutu, ale tu už je naozaj, že spáchanie trestného činu krádeže. Takže ideme tam. K tomu poslednému výjazdu, keď sme prišli na miesto činu po Dunajských Biskupiciach, kde sme teda išli od tohto centra, prišli sme tam a nikoho sme tam nenašli. Čo sa vlastne, ako sa takéto veci rieši? No, tak prešli sme celé okolie, všetky uličky, celý ten park, kde boli nahlásení vlastne. Celé sme to prešli a vlastne keď sme nikoho nenašli, tak potom sa dáva operačný výsledok toho oznamu. V tomto prípade to bol vlastne nezistený priestupok. Jasne. Teda, že priestupcov sme nenašli a tým sa to vlastne uzatvára a potom sa vraciame späť do Starého mesta. Takže to bolo celé. Je veľa takýchto vecí, s ktorými sa stretáva, že takýchto podobných výjazdov, že tam prídete a vlastne ten páchateľ buď ujde alebo sa sková niekde, áno, hej? Áno, určite áno, ale viac je proste zistených, ne? Jasné. Určite áno. Každopádne chcem ti veľmi pekne poďakovať. Ďakujem. Robíte fakt brutálnu robotu a aj vďaka vám je taký pocit bezpečia v tej Bratislave, by som povedal. Tak to nám ide. Dobre. Ďakujem veľmi pekne a ešte príjemnú službu prajem. Keď Malý Mišo sa ukázal ako nádejný mestský policajt, mohli sme to napríklad vidieť pri zakladaní papuček, kedy preukázal to, ako je schopný rýchlo sa učiť. Čo sa týka kinológie, tam by sme ho vedeli skôr ako psovoda využiť ako človeka, na ktorom si psovodi budú trénovať svoje skills. A čo sa týka zásahovej jednotky, ak Michal naberie dostatok odvahy na to, aby vedel v noci bojovať s ľuďmi, ktorí sú častokrát opití, nepríjemní, tak možno by sa uplatnil aj tu. Máme za sebou ďalší diel Jeden deň ako dnes ako mestský policajt. Videli ste, že práca mestského policajta nie je len o rozdávaní papuč, ale aj o strážení poriadku a pomoci občanom v meste. Ďakujem, že ste to pozerali, majte sa krásne, čau.